Takže ahojte ľudia pri novom videu, dneska vás tu víta Cuketa. A dneska si zahráme Fortnite. No, nebude to len taký Fortnite, bude to tak, že každú hru si dáme, že napríklad prvú hru budem môcť používať iba šedé zbrane, potom zelené, potom modré, potom fialové a potom legendárne. Dobre som to dal, nie? No, asi áno. A potom ešte mytické. Iba. To už bude trošku ťažšie. Získať všetky. Ideme najskôr a začneme so šedými zbraňami. Takže teraz môže, aj keď uvidím na zemi legendárnu, môžem si zobrať iba tú šedú zbraň. Ja vám to dám trošku slabšie, lebo pri minulom videu sa to trochu nepodarilo. Hráme buildy. Takže natrhím. A na šedé zbrane môžeme padať. Kam pôjdem padať? Tuto. Ukážem vám, kam môžeme ukazoval takú vec. A tam dole, tak, ja tam pôjdem. Tam nikto nepadá. No, možno tak jeden človek raz za rok. No a tam sú, a proste, tam sú také korálové miestnosti a sú tam dosť divné veci a je tam hrozne moc čestiek. No, tuto to bolo, ale že tu si môžete zobrať veci, tu po zipláne pôjdete dole a tuto je potom záchod, alebo tojtojka. Je to tu, dúfam. Je to tu, či? Je, vidím. Aha, vidíte? A ja zničím tento krík. A pozrite, teraz idem do tohoto. A som tu v nejakej korálovej miestnosti. A je tu dosť veľa vecí. A veľmi veľa cestiek. Ale zaujímavé je to, že vy keď pôjdete sem, musíte sa tam prebugovať dole. Čakajte. Neviem ako. Nejako sa tam potrebujem prebugovať. Nejde mi to. A tam sú ďalšie miestnosti takéto. Ja si idem polútiť toto. A môžem používať teda iba šedé zbrane. Ale heale môžem používať všetky. Tu ani šedé nie sú zbrane. Ja budem asi bez zbrane. Metky na... A ako sa tam dostanem? Ja sa tam asi nedostanem. Potom vyjdete tam vzadu. Niekde. Ja idem sem. Dúfam, že túto budem mať už šedé zbranie. Prečo?
mňa zabije NPC, lebo ja musím robiť túto challenge. Škoda. No nevadí, teraz idem so zelenými zbraniami. Počkám, kým sa mi tu načíta. Dobre. Počkaj, mňa by zaujímalo, či ide toto. Pozrite na moje edity, aha. Že je to dosť rýchlo. Ale ani nie. Teraz môžeme padať napríklad do... Kam idem? Môžeme ísť aj sem. Sem idem pozrieť. Na ten ostrov. Lebo tam je dosť vecí, akože z toho. Dosť vecí z prvej chaptera, alebo tak. Ale skoro z druhej chaptera asi. Tu vidíte rajčinu, tam sú obrázky, nejaké a také veci. A tuto je ten bouncovací blok. Či? No tak už som ho zničil. Handcannon? Ale stále platí, že môžem používať iba tie zelené zbranie. To koľko dáva? 100? 108. Tu mám niečo. Toto mi nedá nič. Videl som ešte tam mám čistku. Musím dať úplne všetko. Lebo zelené moc nie sú dobré. Ja idem sem. A idem sa pozrieť sem. Pozrite, aha. No to je jedno. Tam nikto není na 100%. Ja by som chcela shotgunku. Som padol. Modrá gatekeeper. A ja si ju nezoberiem. Taká lahôdka. Ešte nemá 5 nábojov. To by sa niekoho tak vysekal. Ale to by bolo také dobré. Nevadí. Tak, tu si naťažím niečo. Ja som myslel, že to je zipline. Ako sa tam dostanem? Pôjdem touto ziplinou. Ani tu nikto nešiel. Tak to je dosť zaujímavé.
To čo? Ja sa neviem s tým trafiť. Ja idem za ním. On mal aj korunku. Ja som myslel, že zomrem. Kde? Zoberiem Ride Lightning. Čo mal? Ty, ale ten mal dobré veci. Tak, beriem. A kde je to Ride Lightning? Tak. No, poďme. Fú. Ale ten má fakt dobré veci. Keby som mal shotgunu, tak je to teraz už najlepšie. Takže ja mám snajperku teraz, ako keby, DMR-ko, Enforcer Air a Ride Lightning. Trošku mimo. Keby som toto dostal... Jaj, počkať. Mne to teraz došlo. Tak. Tak to je to správne. Lebo ja som úplne zabudol na to, že ja môžem iba so zelenými zbraňmi hrať. Takže ja som tam vyhodil všetky dobré zbrane a ja som na to zabudol. Ja som trnul. Teraz si musím to nájsť. Keď niekoho uvidím tam, tak budem toto na 30 metrov za shotgunom. Ale to by sa aj dalo. To sa nedá ovládať ani. Jak som sa zlakol. Nie, to bolo iba pre vás. Nebojte sa. Naťažím si drevo. A podám odtiaľ to preč. Možno toto video bude na 2 diely, lebo nechcem, aby to bolo zase tak veľmi dlhé. Do bunkru nejdem, tam nebude žiadna zelená. To sú auta, tak jedno zoberiem.
A dúfam, teraz neviem, ale dúfam, že som neporušil túto challenge predtým. To ti, jak som spravil teraz. Ja lietam. Tak to poriadne lietam. Čo to znamená? Tak tuto teraz... Dobre. Ja sa nesťažujem. Mne to nevadí. Berem granát launcher a ideme. Idem sa pozrieť do Nitrodromu. Ja nemám rukavice ani. Ja som zahral hru bez rukavic. No akože hrám hru bez rukavic. A mne to prišlo trochu divné. A pokom on strieľal. Teraz by som si tak zobral tieto veci, ale ja nemôžem. A kde je? Ona je tu hore? A ako ju mám? Ja som toto ešte nezabíjal tohoto bossa možno raz. A to normálne ho tak mám takto zabiť? Ty vado, to jak dáva? To je typek? Ale to čo? Ona zomrela henta. Teraz môžem hrať iba s modrými. Ale to bolo fakt, co mohol dať. Dobre, už sa nám zapla hra. A teraz môžeme... Kam budeme padať? Skúsim padať do Nitrodromu. Ja ti tu zatancujem. To som mi nasprával do očí. Tak, toto aj zatancujem. Dobre, už ideme. A toto video rozdelím na dva party. Teraz toto, keď dokončím, tak to bude jeden part. A potom ďalšie video, tie fialové, zlaté a toto, mytické, tak to bude druhý part. Tak toto vlastne spravím. A tuto budú padať všetci na 100%. Celý autobus.
počkať 2 minúty, že? Tak ja počkám to veľa. To je hrozný hluk. To čo je? Modré, modré. Poď modré. Modré zbraň, nie. Prosím. Dobre, mám modré. Modrú tak. Tak toto niekto, na 100% už niekto je. Ale ja? Odkiaľ? Odkiaľ? Ja sa bojím. Ja som sa zlakol. Emerald. Dobre, takáto pištolka, to je dobrá. Aspoň je modrá, A ja idem sem. Čo je toto? Tu som ešte nebol. To čo je? Jaj. Ja sa bojím. Ja som tu počul zipline. Čo to je? Where forget. Ja si doplním všetky shieldy. Ježiši. Tak beriem toto. Ty, aký to je chaos. Hoď preč. Ježiš. Odkiaľ? Ježiš. Tam zhora? Ja som zomrel už. Nemám shotgunu. Kde sú tí ohlavní týpkovia? Ale to jaký damage dáva? To som sa... Crossbow Moonflag. A toto by bolo z tohoto videa asi všetko. Spravím teda ten druhý part. Čaute!